Команге, команге, чингела, ла на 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 на. Pečenú paradajkovú polievku, táto východňare budú kúkať. Polievka u mňa má byť riedka. Trošku vyzrala jak grcanička. V živote v Taliansku nie buli a mudrujú tu, jaká má byť talianská polievka. Ja neviem, ja som sa cítil jak zvieratko nejakej zoologickej záhrade, že som tam mal toľko tej zeleniny. Teraz sa cítim ako môj bytový králik. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.